Janko Jesenský bol slovenský básnik, prozaik a prekladateľ. Svojou tvorbou sa stal významným predstaviteľom slovenskej modernej prózy. Je jedným zo skutočne prvých tvorcov modernej slovenskej literatúry a reprezentant jej prvej vlny, predovšetkým v poézii. V rokoch 1930 až 1939 bol podpredsedom Spolku slovenských spisovateľov. 27. novembra 1945 bol ako prvý Slovák menovaný za národného umelca, no o mesiac neskôr zomiera. Dnes si pripomenieme výročie jeho úmrtia básňou Tvojich očí zo zbierky Verše a próza. Tvojich očí. Tvojich očí blízkajúci pár zapaluje moju chladnú tvár, ale bázňou, chabosťou sa trasiem, keď si na tom svetle oči pasiem. Iskry, iskry oči oboje, moje srdce plné humno je, jedna malá iskieročka stačí, vznikne požiar, srdce ožobráči. Potom azda, drahá, horieť mám, ako vatra v poli, sám a sám. Ty len hľadieť ako mesiac v nebi, ako vietor fúkať do pahreby. Nie, ja radšej plnú stodolu. A keď horieť, horme pospolu.